Chlapče, my nemôžeme rakompeť, ne? Môžeme, prečo? Ja som silver. Ja som gold, 4. Aha. Dúfam, že budeme CTčka. Sme T. Ja už si iba cheaty kupujem. Hej, aký. No som dal 50 deka, dostal som vak do piči. Yes, rusky. Hello, my friend. Yes, yes. What's your name? My name Freddy. Eko, ty bled jebany. Len maj to môže kúpiť druhé kolo. Ikorieli? Ikorieli, my friend. Yes, Ikorieli, my friend. Ja jebal. Putine? Drop me that 9. Do piču, už prešiel obchod. AVP safe. Ačko, že si... AVP no, safe, no, do piči. Safe. Ste dvaja proti trom, AVP safe. Koko! Last 4 HP. No, last 4 HP, on zobere vipo. Debil! He have... do piči. He have do piči. Pre mňa short nepôjde. Abo nie, ide short. JAK?! Ty si kokot, Majo, normálne. Jak si toto mohol urobiť? Tam ma to neba. Ty si debil, nie, tam ma to neba. Ej, minul som mu 95. Oh. Jak? On si prebehne, dám mi hlavu, idem ďalej, boha. Musia to dorovnať na 4-4, inak to nebude ono. Oni majú výpajeb na to. Ja mám šmitku. Zase! Kebyže ma teraz niekto vidí, tak to sme na tom, jak strieľam. Piči, kde je? Kurva! Freddy, say teru ja Rikuto. I don't understand you. Výborne, karta sa obrátila, chlapci, pretože sme CT. Teruru Rikuto. I want to defuse. Mač do že kokot. I am from Mukhasransk. Čo povedal? I don't speak English. Ща его забанят, это будет офигенно, это зелёное. Ну да. Green die, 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 die. Я ему дам же green die. Я ему не дам же green die. В яме. В яме? В яме, чё в яме? Я и в яме, курва. Teraz dáme si stavku. Keď vyjdem teraz na mid a dám hlavu, tak mi dlžíš horálku. No tak, ale dostal som hlavu, čiže dávaš mi horálku. Výborné. 1, 21.